Pozrite sa, stal som sa novým univerzálny šampión. Tento titul platil Roman Reigns, môj brat. Pozri Roman Reigns. Hneď si odišiel a mám šťastie. Vyhral som univerzálny championship. Keď sme boli Bloodline, nemôžel som dostať titul. Ale pozri sa, keď sa skončil Bloodline, čo som dostal? Mal som veľké šťastie, usmialo sa na mňa šťastie. Teraz už nie si Roman Reigns. Teraz si už len Kevin. Si blbec, si kreten, si neschopný. Stali sme sa Bloodline. A čo si urobil? Odišiel si ako by nič. Patril ti tento titul, ale nemôžeš za nič. Ja som predsa Seth freaking Rollins. Čo sľubím, teda aj dodržím. Mám ešte Brock Lesnar, WrestleMania 56. Uvidíme, či vyhrám alebo prehrám. Ale ak prehrám, ale dosiahol som tento titul a budem kráľovať, dokud sa nevráti Roman Reigns. Teda, pozri sa Roman Reigns. Vyhral si, ale nemôže za nič. Pozri sa. Predvádzal si sa. Ale boli sme Bloodline. Nevyhral si. A odišiel si. Ale ja odišiel si z Bloodline a vyhral som tento titul, ktorý teraz bude patriť iba mne. Iba mne. Lebo som dodržal svoj sľub. Seth freaking Rollins. Brock Lesnar. Uvidíme sa vo WrestleMania 56.